Mikuláša. No a večer bude patriť tajomným jánskym ohňom. Organizátormi podujatia sú Kisucké kultúrne stredisko v Čadci, Občianske združenie Kultúra Kisúc, Mesto Čadca a Dom kultúry. Nenechajte si újsť zažiť naše tradície naživo, a to už 22. júna od 10. hodiny na Matičnom námestí v Čadci. Pod Zámčoku vo Zvolenskom okrese pripravujú 27. ročník folklórnych slávností na Svätého Jána. V piatok o 19. hodine sa začne vystúpenie súboru Romanoilo. V sobotu o 17. hodine sa najskôr predstavia deti z Podzámčoku, po nich rodina Škodová, folklórna skupina Chotár z Klokoča, Hriňovskí vrchári, mužská spevácka skupina a súbor Marína zo Zvolena. Prvým z ponuky podujatí tohtoročného oravského folklórneho leta sú obecné slávnosti pod Ostrým vrchom Dlhej nad Oravou. V sobotu o 10. hodine v jazdeckom areáli Húšť otvoria výstavu koní Orava 2024. Podvečer o 17. hodine sa na pódiu pri obecnom úrade predstaví hudobné zoskupenie Fidlikanti. Nedeľný program bude zameraný na tradičné, tanečné a hudobné podoby folklóru. O 13. hodine sa začne program detí zo základnej školy s materskou školou z Dlhej nad Oravou. Účinkovať budú aj folklórne skupiny Laštek z Pucova, Rovienka z Medzibrodia nad Oravou, Kňažan z Kňažej, Dolného Kubína, Charita z Hornej Lehoty a folklórna skupina z Dlhej nad Oravou. Na záver sa profilovým programom predstaví folklórny súbor Očovan z Očovej. Podoby hmotnej tradičnej kultúry budú aj tento rok v Dlhej nad Oravou zastúpené prezentáciou tradičných remesiel, v rámci ktorej budú svoju zručnosť prezentovať keramikári, rezbári, výrobcovia ľudových hudobných nástrojov, kožiari, výrobcovia sviečok, hračkári, včelári či spracovatelia tradičného textu.